Ahojte, vítam vás pri prvom videu, kde vám ukážem, ako si jednoducho nastaviť plugin Permissions EX. Takže začneme tým, že ideme na stránku minecraftplugin.6dev.sk. Na stránke si klikneme na servery a stiahneme si jeden z prednastavených serverov, takže ja si stiahnem server pre 1.6.4. Server sa nám čoskoro stiahne. Ja vám zatiaľ poviem niečo o tom plugine. Tak, plugin v podstate zakazuje veci, proste robenie vecí na serveri. Napríklad, ak nechcete, aby hráč mohol používať lomítko set home alebo podobné príkazy, tak proste mu to cez tento plugin dokážete veľmi jednoducho zablokovať. Každý plugin by mal teda obsahovať nejaké permisie, ktoré sa dajú nastavovať jednoducho. Ako napríklad Essentials, LVC, Rezidencie, Chest Shop, Outme, World Edit, proste všetky pluginy takmer obsahujú permisie, ktoré cez Permissions EX nastavujete. Buď ich povolíte len v jednej skupine, napríklad vo VIP, alebo ich povolíte všetkým skupinám cez default skupinu. Server sa nám už takmer rozťahoval. Tak, dobre, server máme stiahnutý. Samozrejme ešte znova vypnúť toto. Tak, dobre. Server si dáme sem. Tak. Server ako taký vyzerá nejak takto. Tu máme pluginy, ktoré sú tam síce už od základu, ale my si ich budeme upravovať. Pustíme si server. Tak, server sa nám naštartuje. Je to väčšinou behom pár sekúnd, možno minút, možno nejakú minútku to potrvá, kým sa nám to všetko naštartuje a vytvoria sa tam tie dôležitejšie súbory k tým pluginom. Server sa nikdy nesmie zatvárať krížikom, vždycky by ste mali napísať, keď sa server celý naštartuje, do konzole lomítko, alebo to vlastne bez lomítka, len stop tam napíšete a dáte enter. Server sa vypne, uložia sa svety. A on by sa mal potom vlastne otvoriť aj sám. V tomto prípade to tak očividne nechce byť. A už sa ukladajú svety, dobre. No, tak. Svety sa nám uložili, stopping server, to sa nám potom ukáže, že máme akékoľvek tlačítko pre ukončenie, takže dáme enter. A server sa nám zatvoril. Tak, v permisiách máme tieto dve zložky Permissions EX a máme tu Permissions, súbor IML a config IML. Nás zaujíma iba súbor Permissions, čiže otvoríme si ho, najlepšie cez Notepad++. Tak, a máme tu prednastavené skupiny. Čiže skupiny ako default, čiže to je napríklad skupina s prefixom hráč, čiže keď hráč hrá na serveri, tak má skupinu, že hráč. Tá má teraz momentálne práva na registrovanie sa na serveri, na prihlásenie sa, na akceptovanie teleportu, na TPA, na platenie, na lomítko money, čiže na zistenie svojho stavu peňazí, na poslanie správy, proste ako povedať, na zrušenie teleportácie, na vytvorenie jedného domova, na zmazanie domova, na poslanie mailu, na príkaz lomítko spawn, na warpnutie sa na určité miesto, na zistenie warpov na serveri, na zistenie hráčov na serveri, na poslatie lomítko help op, čiže správa pre najbližšieho obhráča a na zistenie pravidel na serveri. Tak, no, viacerí ste mi písali, že by ste chceli mať skupinu helper na serveri. Tak, vám teraz ukážem, ako si skupinu primitívne vytvoríme. Takže dáme enter. Čiže sa nám dá nový riadok. Takže tlačíme dvakrát medzerník a napíšeme s veľkým H helper. Dáme dvojbodku, dáme enter a teraz dáme 4 medzery. 1, 2, 3, 4. Napíšeme permissions, dvojbodka. Tak, 1, 2, 3, 4. Potom, keď dávate pri tomto enter, ono vám to tu urobí ako keby s tabulátorom proste jednu veľkú medzeru. Takže vy tú medzeru zmažete a dáte tam 4 medzery. Teraz napríklad, keď chceme prijať, aby mal helper práva
Napríklad, na čo by sme mali dať práva? Aby mohol používať Creative napríklad. Tak pôjdeme do Google a zadáme si tam Essentials, Permissions. Tak. Klikneme si na túto prvú stránku, Command Reference Essentials. Link na túto stránku vám dám samozrejme do popisku videa. Takže tu na tejto stránke si klikneme na Permissions List. Tak a vyhľadáme si tu GameMode. Tak. Essentials.GameMode. Ak nechcete, aby helper dával GameMode aj iným hráčom, tak mu nedáte práva na toto. GameMode.Others. Čiže mu dáme iba práva na GameMode jemu samému. Čiže skopírujeme si permisiu a jednoducho ju sa len prilepíme. Ďalej by sme mu mali dať práva určite na to, aby mohol používať World Edit. Takže napíšeme World edit a hviezdička. Za akúkoľvek permisiu, keď dáte bodka a hviezdička, tak to znamená, že ste povolili proste všetky príkazy z toho určitého pluginu tej skupine. Takže ešte mu napríklad môžeme pridať, aby mohol používať príkazy Essentials Heal. Feed mu napríklad môžeme povoliť. TPA mu môžeme povoliť. Toto je na povolenie, na prijatie teleportu. Dáme mu tu na zakázanie teleportu. Takže to bolo takto. No, pozriem len. Toto Denny, aha. To by som mal trošku zle, nevadí. Denny, takto. Teraz by sme mu určite mali dať práva na odpovedanie help správ, čiže help od receive, čiže toto povolí helperovi, proste, že bude vidieť tie help op správy. Čiže to si skopírujeme, to som nechcel, tak, teraz sem, tak a pripojíme to sem, tak. No, čo by sme mu ešte také mohli dať tomu helperovi? Pozrieme si tu na, čo tu približne také je. Napríklad povolenie na lietanie, to má už priamo v GM-ku, čiže tomu nemusíme dávať. God mode mu môžeme povoliť, čiže môže napísať potom príkaz lomítko God. Takže dobre. A teraz, aby sme mu vlastne povolili príkazy, ktoré má VIP aj hlavná skupina, čiže hráč, tak si dáme znova Enter, znova zmažeme tú veľkú medzeru, dáme 4-krát medzerník, napíšeme tam Inheritance, dvojbodka. A teraz dáme medzeru, zase 4 medzery, dáme pomlčku a napíšeme tam skupinu, od ktorej bude mať napríklad práva. Čiže my si dáme od VIP a nakoľko VIP má Inheritance od defaultu, tak helper bude mať práva aj od VIP skupiny a aj od default skupiny, čiže od hlavnej. Takže sa napíšeme iba VIP. Teraz, aby sme mu nastavili prefix, čiže čo sa mu bude zobrazovať pred menom v čete, napíšeme, že prefix, dvojbodka, medzerník. Myslím, že toto bol Alt 65, tak asi nie, nevadí, to si skopírujeme. Neviem presne kód k tejto blbostičke, to si to vždy môžete skopírovať. Tak. Teraz tam dáme farby, takže napríklad, ak by sme chceli, aby mal helper modré zátvorky a zelené meno, tak dáme ALT-CB. Ja chcem, aby mal aj tučné meno, čiže dáme L, ALT-F, ALT-CA, ALT-CL, helper, ALT-CB, ALT-CL, tak. A ak chceme, aby mal farbu mena, napríklad takú, ako by sme mali farbu mena, dáme mu zelené aj meno, ALT-CA, ALT-CL. Tu by mala byť vždy medzera, aby mal ten helper medzi menom a prefixom medzeru, lebo inak sa vám tam tá medzera nedá, čiže napríklad takto a potom to ukončíme znova touto hlúposťou, čo sme dávali napred. Takže teraz sme mali vytvorenú napríklad skupinu helpera. Takto podobne sa vytvára aj skupina pre buildera, proste pre akúkoľvek skupinu, ktorú si chcete vytvoriť, len si tam takto jednoducho popridávate permisie a potom to samozrejme nezabudnete uložiť, zavriete to a teraz si to zistíme, či nám to funguje aj v hre.
si server. Tak, máme to celkom rýchlo naštartované, myslím. Vždycky je dobre si potom pozrieť v konzole, či sa vám ten plugin celý načítal, pretože niekedy sa stane, že keď urobíte niekde chybu, tak vám ten plugin proste nefunguje. Dá sa to pozrieť cez lomitko PL, čiže ak máte ten plugin zelený, tak funguje, ak je červený, tak nefunguje. Takže na momentálne plugin funguje. Pustíme si Minecraft. Tak, ako vidíte, teraz som hráč, čiže ja sa tu registrujem. Napríklad, to nejde. Píšem zle. Je meno není registrováno. Ja, to je taká hlúposť teraz. To sa nám asi trošku pokazil albumy, tak ten plugin musíme vymazať. Teraz snáď bude fungovať normálne. Vypojiť sa. Dobre, tak. Ako vidíte, mám teraz prefix hráč a mám práva na TPA napríklad, ale kebyže chcem teraz napísať, že lomítko gamemode a gamemode 1, kebyže chcem napísať, tak mi napíše, že nemám povolenie na tento príkaz. Takže, teraz ako si nastaviť určitú skupinu pre určitého hráča na serveri. Píšeme do konzole a dávame pex, medzera user, medzera meno hráča, čiže ja si dám darkrider.svk, medzera group, ako group, medzera set, medzera a meno skupiny. Čiže dám si teraz napríklad VIP. Teraz budem VIP, ako vidíte mám zmenený prefix a myslím, že VIP má teraz práva aj na kit VIP. Čiže kit VIP napíšem a dostanem takéto 4 veci. Teraz si dáme napríklad helpera, text, user, a ako vidíte ešte stále nejde používať game mode, čiže nejde. Takže text, user, darkrider, svk, group, set, helper. Tak, teraz som si setol skupinu helpera, takže teraz budem mať prefix helper, presne sme si nastavili a teraz mi pôjde používať aj game mode 1. Tak, nastavil si herný mód na kreatív hráči helper, darkrider, svk, takže teraz mám gameko a prosím aj veci, čo sú v kreatíve. Taktiež mi teraz nenapísať lomítko want príkaz, čiže mám world edit. Napríklad. Dobre, no, tak. Z tohto tutoriálu to je pre zatiaľ všetko. Takže teším sa na ďalší návod. A snáď ak sa video páčilo, tak dajte odber, dajte like, budeme radi. Takže zatiaľ ahoj.